Dobrý pocit z roboty, zo skúšania, lebo sa mi dobre robilo s režisérom, ktorý robí vzdoru. Je to režisér, ktorý vie pracovať s hercom a s detailom u herca. Vie ho potiahnuť po tej hereckej línii, čo nevie každý režisér a nerobí každý režisér. Takže tento režisér práve asi myslí, a to ja tomu hovorím, že má svoju účasť na predstavení, na hereckom predstavení. Tento typ režisérov, ktorým je on. A s takýmito režisérmi veľmi rád robím, aj som s nimi robil, ale je ich veľmi málo. Takže nie je ich veľa. Čo sa mi zdarula možno, Andreho? Tak viete, stárnutie, no. Stárnutie nie je ani veselé, ani smutné. Stárnutie je tá najprirodzenejšia vec na svete. Hej? Ja nepoznám niečo prirodzenejšie. Len záleží na tom, z akého uhla pohľadu sa na stárnutie pozeráme. No a my sme si vybrali ten uhol pohľadu tak smutno smiešný. No a či sa nám to podarilo, alebo či sme našli tú mieru, správnu mieru medzi tým smutným príbehom a vážnym, proste osudovým stárnutím, nevyhnutným a zase tými momentami komickými a smiešnými, ktoré sú stárnutí a prinášajú stárnutie. Takže či sa nám táto miera a ako sa nám podarí naplniť, tak to povie divák. Lebo on je tým posledným regulátorom tejto miery toho príbehu smiešna a tej smutnej tragédie toho príbehu. Pristávam sa vlastne ešte pri tom stárnutí, vy ste o to tak pekne rozprávali. Divák chce zostarnúť ako Andre, alebo podľa vás ako, aký je ten odkaz možno divákom? Ja si myslím, že nechce, ale my mu to pripomenieme. Viete, my mu to pripomenieme, že nikto na to nemyslí, lebo to je tá najprirodzenejšia vec a každý má iné starosti. Myslíte, človek nemyslí na smrť. Občas, niekedy, veľmi málo. A šťastný človek už vôbec nie. No a my to divákovi pripomenieme. Tiká tam chronometer. Hej. Existuje taký nápis, neviem, nie je antický, alebo biblický, pamätaj na smrť. Neviem, odkiaľ to je, neviem si spomenúť. No to je podobne ten chronometer, ktorý nám pripomína, že ideme, sa uberáme, kam si stárneme. Takže je to taká pripomienka, no ale zase nie smutná, ja chcem, aby nebola len smutná, ale aby bola trošku aj komická. Také, jak to chodí v živote, hej? Ja sa ešte spýtam, aký bol ten návrat do takej veľkej úlohy. Hrali si mňa tie podchodne do dôchodku, také tie väčšie epizódne úlohy. Teraz tá kada sa povie veľká herecká klada. Takže bolo to náročné? Tak isté, že bolo. Sprvou som mal taký pocit zmiešaný, že či to dokážem. No ale keď som stál na tom javisku, lebo ja som mal veľmi dlhú pauzu, už mimoriadne dlhú. No po tom čase to bolo asi také, jak bicyklovať. Ešte keď 20 rokov nebicyklovali a sadnete na bicykel a ide to. Tak to bolo asi aj na tom javisku, že nám to nejako automaticky vrátilo. Sa vlastne pokračoval ďalej. Tam, kde si možno predstav. Takže, Ľubo Záhon, nebýva asi často v hereckom živote, že by človek dostal takú veku primeranú úlohu aj v tom staršom veku, takže čo ste povedali na to, že hráte vlastne človeka zhruba vo vašom veku? Tak zhruba v mojom veku, no tak to v divadle je obyčajne tak, že sa obsadzujú do postavy zhruba tí herci, ktorí majú ten vek, takže neviem, či by som to ako 20-ročný uhral, no ale viete, to je takto, že ja ako posledný desiatke už veľa toho človek nenarobí, no ale
takto je to, že nikto ma už neberie vážne, áno, po 70. Takže to je to jediné, čo mi ostáva, hrať divadlo, no. Takže išiel som hrať divadlo, no.